Pri príležitosti októbra mesiaca úcty ku staršiem sa seniori nášho mesta dnes stretli v Dome kultúry, aby sa spoločne zúčastnili spoločensko-kultúrneho podujatia pod názvom Ďakujeme vám. Že mesto takéto zorganizovalo. No výborné je to, áno. Ja som tu prvýkrát, no tak som prekvapená, páči sa mi to, no. Dobre, je to to pekné, páči sa mi to. No, žene zabudli na starých ľudí. Určite, že to krásna udalosť. Treba myslieť na tých, čo už majú tie svoje roky za sebou a všediny. Ja sa držím takého citátu, že staroba je len zlozvyk, na ktorý zaneprázdnený človek naozaj nemá čas. A vidí všetci, čo sú tu, našli si čas a vedia sa radovať, vedia si zaspievať, zatlieskať. A takýto moderátor, jak tento na javisku, ich k tomu aj doslova donutí. No, veľmi dobre, je tu zábava dobrá, pekné pesničky, tak jedine dobre sa môžeme cítiť v takejto spoločnosti. Veľmi dobre. Sa cítime dobre, nalada je tu vynikajúca, si myslím, to každý vidí. A je to, ja to kvitujem, že sa také niečo usporiada, aspoň raz za rok. Dobre, veľmi dobre. Výborne, každý rok chodívame. A máme sa výborne. Ďakujeme pánu primátorovi aj celému nášmu parlamentu sereckému. Dobre. Každý rok dobre. Teď keby to trochu zdravie bolo ešte viac, tak by bolo ešte lepšie, ale ináč dobre je. Dobre. No ja to schvaľujem, pretože to je už ďalší ročník. Je nás tu trošku menej než inokeré roky, ale to je vďaka tomu, že je dušičkový týždeň. Ale je nás tu, chvála Bohu, dosť, zábava je dobrá, bavia sa. A viete čo, môžem niečo odkázať dôchodcom? Že keď ich aj staroba, aj choroba kvári, nech úsmev nezmizne z ich tvári. Keď už prežívajú života jeseň, nech im ďalšie roky plynú ako pekná tichá pieseň. Máme október, mesiac úcty ku starším. Čo zažeráte seniorom nášho mesta do ďalšieho života? Je to veľmi jednoduché. Zdravie, šťastie, spokojnosť. Našim seniorom želám veľa takýchto príjemných dní. Pokiaľ si ich môžeme spríjemniť nejakým osobným stretnutím, úsmevom, tak treba to riešiť tak. Všetko dobré ešte raz všetkým našim seniorom. To zaželať seniorom, tak ako som už im želala, keď sa otváralo nové centrum seniorov, teda priestory, pretože tam bolo strašne veľa ľudí, tak im veľmi želám, aby v zdraví užili svoju starobu, aby
sa dožili vysokého, vysokého veku, aspoň takého ako moja mamička 91-ročná, ktorá je tu dnes prítomná so mňou a veľmi sa tomu teší, že môže byť medzi týmito ľuďmi, porozprávať sa a želám si, aby mladí ľudia neodsudzovali starých ľudí, pretože raz, ak sa zdraví dožijú, aj oni budú starými a budú dôchodcovia. A určite im dobre padne, keď mesto si na nich spomenie aj pri takýchto akciách. V prvom rade je mi veľkou cťou, že som tu mohla byť s vami v Seredi, to som tu nebola ešte v Seredi. Je mi to výborne, ľudia sa výborne bavia. A čo by mohla zaželať? Budeme všetci starí. Nechcem hovoriť starí, starší, áno? Starší a zaslúžia si úctu našu a aby sme ich mali radi proste, pretože sú bezmocnejší ako my, ktorí ešte trošku vládzeme viac. Čiže ja by som ich zo srdiečka zaželala hlavne zdravie. Hlavne zdravie a tú lásku od tých svojich najbližších, aby neboli sami, aby necítili proste samotu, aby proste mali vždy niekoho pri sebe a to by som ich zo srdiečka želala. Do ďalšieho života všetkým vašim seniorom, občanom, spoluobčanom by som chcel zaželať hlavne zdravia, pretože to je na prvom mieste. Bol by som veľmi rád, keby sme sa stretli tu aj po ďalšie ročníky v takej istej zostave, v takom istom obsadení. Samozrejme, pretože to si človek na prvom mieste musí želať, pretože ja vaše publikum, vašich spoluobčanov poznám, chodím sem často, ľudia ma majú veľmi radi, za to som aj vďačný, že pán primátor ma pozval. No a hlavne radosť na tvári. Ja som sa naučil od mojej kolegyne Božanky jedno krásne moto a to by som chcel zaželať všetkým. Neviem, či vám ona to nepovedala, pokiaľ nie, poviem ho za ňu. Povedala, že keď sa smejete vy, tak sa usmievajú všetky orgány. A vtedy budete vždy zdraví, zdravá, šťastní. A to je základ, pretože treba sa usmievať a zaželať si len to najlepšie a najkrajšie. Takže všetko vám od srdca. Yeah.